Zdravím vás ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Ideme natáčať Brawl Stars s mojím kamošom, ahoj. Ahoj. No, takže, čo vás neberem, to je spamer. Zoberiem si Hanka, daj ready. Ja si vylepším Shada. Či asi si kúpim skin. Nie, nekupuj, nie. To je zbytočné utrácanie coinov. Ináč, kto by si ma chcel pridať a pomôcť mi kúsok, tak tu máte moje ID. Aha. Nemal si to kúpovať. Mám stále systém tých blbostí. To nie sú blbosti, ale to sú gamy. Čo si mám kúpiť toho strieborného? To je ešte horšie. Ja na ňu nemám. Idem na to. Dobre, Erik. Zober to. Toto sú boti. Pomoc. Mňa tu utírajú boti. Poď sem, Riko. Riko nesmrteľný. Á, 2 muchy jednou ranou. Čo sa povie? Áno, Erik. 2 muchy jednou ranou, to bolo dobré. Ja si tu chillujem. Tu chodím po vode. Poďme, to musíme dať. Ja som výfuk. Aj toto je toxické. Je to dosť toxic. Víra. On sa zabil v zóne. Kto sa môže zabiť v zóne? Pravda, Erik. Ale dobre, nie? Please rate nechcem ho rejtovať. Za chvíľu mi to vypne. Potom musím dať heslo a pôjdeme, nie? Prečo zase si neviem, čo mám kúpiť? Jak neviem, ako si dať ďalšieho brawlera. Akého brawlera? 750. Mám Dynamite. Tak počkaj. Píp. No a teraz ty daj ready. Ešte dáme také... A prečo sa nám darí, Erik? No tak to sa nám darí. Ešte dáme také 2 hry a video pôjde na YouTube. Hej, ešte 2 hry. Jak mohol získať? Ona na Brawl Stars je pár dní. 4-3 dní. Keby som sa pomýlil, opravte ma v komentároch. Idem na nich. Dobre? Chceš? Idem na tohoto. Nie no. Tak to je problém. Na Cordeliusa radšej nechoď, ten je strašne silný. Poď preč od tej melódie. No, má strašne veľa powerov. Poď preč od tej... Áno, to... Ber. Má málo. Ale raduje. Jeez. To je staner. Utekám. Ty môžeš utekať. Poď. Skoro mŕtvý. Yes, oni ho zabili. To je strašne dobre. Super. Čo už? Ešte takú jednu hru a zruším, lebo viete, natáčam tu fakt
fakt neskoro, 17:38. Ešte jednu horu a nepôjdeme na tú a pôjdeme na trio. Potom natočíme Robloxové video. Toto dáme na YouTube a natočíme Robloxové. Takže budete mať 2 videá. A ináč, viete, kde môžete stretnúť Muna? V Košiciach. Môj toho stretol. A ešte chodte Munovi dať teraz like. Odber, on je strašne dobrý. Keď neviete jeho meno, tak Studio Moon TV. Choďte mu dať like a odber. Je to náš. A Moon, keby si pozeral toto video, prosím daj mi like. A môj otec ťa stretol v Košiciach. Uteč. Tu máš. Nie. Super. Takže natočíme Robloxové video, ešte sa uvidíme. Tak. Čaute. Rád som vás počul. Ďakujem, že pozeráte toto video. A čau.